Ahojte, vítam vás pri mojom ďalšom videu, ktoré je z tohto ročnej veľmi úspešnej rybačky. S otcom sme sa rozhodli skúsiť jedno talianske štrkovisko s hlbšou vodou. Výpravu sme si naplánovali približne na stred apríla. Celkom som sa už obával, keďže teplota vody bola už dosť vysoká. Dennodenne som to sledoval. Obával som sa, že ryba pôjde už do treňa, ale našťastie sme to celkom dobre vymákli. Môžem povedať, že sme tento týždeň naozaj trafili a zachytali sme si skvele. V nočných hodinách sme vyrazili na cestu. Do obeda nás privítalo dosť plné jazero zahraničných rybárov. Pri pár sme sa aj pristavili, pýtali sa, jak sú na tom, čo chytili. Prekvapila nás zaujímavá informácia, že na jazere sa celý víkend nechytila ryba, čo bolo pre nás dosť smutné, ale tak netreba sa zdávať na začiatku. V nedeľu v poludňajších hodinách to zabarila väčšina rybárov. Jazero ostalo viac než z polovice prázdne. To bolo vidieť aj na tej rybe. Sa rozliezla viac po jazere, nebola tak koncentrovaná v strede, začala sa viac ukazovať v zátokách, v príbrežných oblastiach. Fakt. Jedná sa o vodu, na ktorú je vyvíjaný rybársky tlak, myslím, že celoročne. A tá ryba už naozaj nie je sprostá a podľa toho sa aj správa. Ako som už spomenul, v nedeľu sa pobarila väčšina rybárov. Pár partií tam ostalo, samozrejme aj s nami. No a môžem povedať, že vtedy začal celotýždňový kolotoč. Bolo vidieť, že ryba z dna nejde. Bolo veľmi teplé počasie, teploty sa v apríli siahali skoro 30 stupňom. Bolo vidieť, ako ryba je stĺp, si ukazuje sa pri hladi. Pre mňa to bolo jednoznačné znamenie vyskúšať aspoň na dve udice z Y. Je to tam.
krásny šupinatý bojovník, torpédo. A ako pozerám, asi máme ďalší záber. Takže ryby rýchlo pustíme. Myslím si, že je dosť dôležité sledovať vodu, sledovať prírodu, sledovať ryby, čo sa deje. Potom sa dá z toho úspešne ťažiť. Ja som tak spravil. Ryba sa rozliezla po celej vode. Vietor ju nasunul do jednej také menšej zátoky. Rybárov dosť ubudlo, tak som sa rozhodol zobrať si len podložku pod berák. Jednu udicu s 8,5 metrovým návescom, žlto-čiernou vazabkou. Rozhodol som sa aj schytať práve tam. Vyslovene som len rybu hľadal ďalekohľadom, pozeral som, kde sa nachádza, kde sa drží pri hladine a chodil som za ňou. To bol kľúč k úspechu. Hneď druhý deň, ako odišli všetci rybári, som zobral prúd, už tak po obedňajších hodinách, a išiel som na jedno z vytipovaných miest, kde som videl, že ryba sa ukazuje. Naviazal som náväzec, hodil to medzi nich, krásne som videl, jak sa ryba splašila, ale hneď do 20 sekúnd došiel záber, hneď z ruky, ešte som pomaly nezaklopil ani naviak. To neopísateľné pocity, tak krásna rybačka. Vytiahol som kapra, už som 7-8 kg, upol som ho hneď pod beráku, pustil. Nahodil som potom hneď druhýkrát. Záber neprichádzal. Vždy, keď záber neprichádzal pri takejto rybačke, pri takejto technike lovu, som sa snažil tú montáž posúvať. Pomaly som ju posúval. Či už tam bola možno hlbšia voda, alebo pličia, aby som trafil trošku tú hĺbku, kde sú tie ryby. Keď záber nebol dlhšie, kde som to znova vybral, nahodil, hľadal tú rybu. Už bolo trošku tak šero, už som ani nedúfal záber na zigrik, že slnko už pomaly zachádzalo. Predsa som to ešte raz vyskúšal, nahodil. Záber prichádza opäť hneď z ruky. Prisekol som. Hneď po záseku som cítil, že sa jedná o slušnejšiu rybu ako tu predtým. Súboj trval neskutočne dlho. Nakoniec sa mi podarilo podobrať neskutočného lisca. To môj osobák, čo bolo pre mňa veľmi zaujímavé a na čo do smrti nezabudnem. Bolo, že tak, jak sme chytali ryby na zigrik cez deň, tak zábery nám neprestávali aj v noci. V noci 8,5 metrový návezec, žlto-čierna vazabka. Hodil som to tam, čakal som pol hodinu, hodinu, bolo vidieť, že treba čakať dlhšie ako cez deň, ale evidentne tá ryba odtiaľ chodila a viem, že to neboli náhodné ryby v tej noci, nepoviem, keby sa zachytí jedna ryba za papulu, alebo že sa chytí za brucho, alebo že nevyťahnem tú rybu. Chytili sme za prvú noc žiadnu rybu z dna a chytili sme asi 5-6 ryb na zigrik, pekne za papulu, krásne chytené ryby. Váha bola okolo 15, 16, 17. To neskutočné lisce, krásne ryby. Fakt nezabudnutelné. Keby mi povedal niekto predtým, že na zigrik sa dajú chytať ryby v noci, tak asi ho vysmiem. Ďalší krásny lisec. 19,50. Krásna ryba. Takýto ranný budíček. Paráda. Neskutočná noc za nami. Bojujeme ďalej. Jo. Krásna gulička. 17,70. Je asi tak pol jedenástej.
Môžete trikrát hádať, že zase zobral žltočiernu vazabku. Chytám približne v 9,5 metrovej hĺbke. Návezec má dĺžku tak cez 8 metrov. Nenormálne niečo. Krásna ryba. Lisec. Tučko. Ideme ďalej. Sme prekonali 20 kilovú hranicu s týmto mega dlhým liscom. 20,5 kila. 7 metrový zigrik. Nenormálny súboj. Super. Krásna ryba. Ďakujem. Do tretieho dňa sme nespravili ani jeden záber z dna. Myslím, že otec to zlomil nejakým listcom okolo 15 kg. Zažil som jednu z mojich najkrajších rybačí v živote. Viem, že sa to už možno nikdy nezopakuje. A keď si dáme také celkové suma sumárum, tak za tých 6 dní sa nám podarilo uloviť približne 80 kaprov. Váhu si odhadnúť nedovolujem. Viem, že z toho bolo nejakých 15 kaprov, od 15 do 20 kg. Dve ryby sa nám podarilo chytiť cez 20. Krásny lisec, prvá ryba z dna. Gangster G4, plavačka ananás. Rybám to začalo chutiť, už aj z dola. Uvidíme, čo bude ďalej. Krásna ryba. Verím, že sa vám toto video páčilo. S
snáď bude trochu toho času na ryby viacej. A budeme sa opäť vidieť v nejakom ďalšom videu. Tak zatiaľ sa majte. Čaute.